Nachádzame sa na Strojníckej fakulte Slovenskej technickej univerzity v Bratislave, kde vám predstavíme ekologickú klimatizáciu. A na úvod by sme si mohli vysvetliť, prečo vlastne klimatizácie, ktoré sa používajú v domácnostiach alebo firmách, nemožno považovať za ekologické. Je tomu tak z dvoch dôvodov. Jednak klimatizácie sú veľký spotrebič elektrickej energie a druhý dôvod sú pracovné látky chladiva, ktoré v nich kolujú. V minulosti boli známe pod obchodným názvom freóny, ale sú to halogenované uhlovodíky s celým radom nepriaznivých dopadov na životné prostredie. A v čom je vlastne inovácia tohto vášho stroja? Inovácia nášho stroja je v tom, že pohonná energia je teplo, konkrétne solárne teplo získavané priamo na budovách, na ktoré to teplo dopadá. A druhý dôvod je, že používame tú najekologickejšiu pracovnú látku, ak chcete chladivo, a to je voda. Uh-huh. A ju nejakým spôsobom upravujete, tú vodu? Je to obyčajná destilovaná voda. Vysvetlite nám, akým spôsobom funguje to vaše zariadenie. Môžem vám predstaviť laboratórny prototyp tohto stroja. Technici ho poznajú pod názvom ejektorové chladenie. Uh-huh. A podstata toho stroja je v tom, že kompresor, ktorý je nutnou súčasťou každej klimatizácie a ktorý žerie tú elektrickú energiu, bol nahradený špeciálnou dízou, ktorá vytvára taký istý podtlak ako ten kompresor, ale teda je poháňaný teplom. To by sme mohli aj vysvetliť, akým spôsobom to vlastne môže takto fungovať. Myslím, že princíp kompresora je každému známy, ale mnohí si pamätáme ešte zo školských čias Venturiho efekt. To znamená, že ak nám nejaká tekutina, plyn alebo kvapalina prúdi cez zúžený prierez rýchlo, tak v tom zúženom priereze nielen zrýchluje, ale aj vytvára podtlak. Čiže ak ja získam médium, ktoré je dostatočne energeticky bohaté, dostatočne horúce a natlakované a donútim ho prúdiť cez vhodne tvarovanú dízu, vytváram presne taký podtlak, ako mi vytvára elektrinou poháňaný kompresor. To znamená, že vy máte na streche niekde položené kolektory, ktoré zohrievajú vodu. Tá teplá voda ide do ktorého zariadenia? Áno, mám na streche termosolárne kolektory, nie fotovoltaické, tak získavam teplo. Vytváram tým teplom horúcu paru. A tá horúca para mi prúdi v ejektore, ktorý je skrytý v tejto časti zariadenia a práve tu na táto kocka ocelová sa vytvára požadovaný potlak a to nasávanie je prosím tu na z boku a toto je výparník, kde sa generuje samotný chlad. Vnútri toho výparníka je rúrkový had, v ktorom sa vlastne podchladzuje daná klimatizačná voda. To znamená, že vy tú vodu musíte vlastne zmeniť jej skupenstvo. Ja mením skupenstvo tej pohonnej vody, mením to na paru a vlastne vodou chladím inú vodu. Hej. Čiže vo výparníku sa mi vyparuje chladivo, ktorým je tá destilovaná voda, tým sa mi ten výparník ochladzuje, no a v ňom, v separátnom okruhu, mi prúdi studená klimatizačná voda, ktorá potom rozvádza chlad po budove. To znamená, že celé to zariadenie funguje úplne najlepšie vtedy, keď je najviac slnka. Dá sa použiť ale aj večer, vo večerných hodinách, pretože to je aj problém mnohých budov, keď sa nahrajú v priebehu dňa a práve večer potrebujeme takú tú príjemnú klímu, aby sme mohli vôbec zaspať. Áno, to zariadenie funguje najlepšie vtedy, keď mi slniečko svieti najviac a vtedy aj treba klimatizovať. A vo večerných hodinách, keď už slnko zapadne a dochladzovať budovu ešte treba, tak v takom prípade sa používajú akumulátory. Čiže my si vieme vhodnými spôsobmi technickými naakumulovať to teplo, ktoré nám vydrží potom poháňať ten stroj ešte toľko hodín do večera, koľko je potreba. Máte už aj nejaké konkrétne výsledky? Áno, vývoj prebieha 2 roky a máme už namerané prvé výsledky. Tieto stroje vedia poskytnúť rovnaký chladiaci výkon, ako poskytujú klasické klimatizačné stroje. Tie účinnosti sú samozrejme o niečo nižšie ako pri elektrike, ale na druhej strane používame energiu, za ktorú neplatíme, ktorú získavame zadarmo. Mhm. Takže pokiaľ mám dostatok kolektorov na streche, tak viem to energeticky pokryť teplom, ktoré je potrebné. To znamená, že primárne je toto zariadenie určené pre priemysel asi, ako pre domácnosti? Toto zariadenie je áno pre väčšie budovy, čiže typický konzument tohto chladu sú napríklad priemyselné haly, alebo
obchodné centrá alebo administratívne centrá, také, ktoré majú dostatočnú plochu na samotnej budove alebo v bezprostrednom okolí. Dobre, koľko potrebujete tých kolektorov, aby ste vychladili také obrovské priestory? Na 1 kW chladiaceho výkonu potrebujeme od 2 do 4 štvorcových metrov kolektorovej plochy. Keby sme si to mohli aj trošku viac priblížiť, aby sme si to vedeli predstaviť, ja neviem, miestnosť 10 metrov štvorcových? Klasická miestnosť spotrebuje 2-3 kW chladiaceho výkonu. Napríklad chladiaci výkon typickej priemyselnej hary je niekoľko 100 kW. Čiže potrebujem, povedzme, 200 štvorcových metrov alebo 300 štvorcových metrov kolektorov, ktoré ale na tej streche to miesto je. Je ešte niečo, čo by sa dalo na tomto zariadení vylepšiť, alebo už ho máte pripravené, samozrejme trošku ho učesať, skomprimovať a vyrábať? Nie, toto zariadenie je zatiaľ laboratórny prototyp. Krok 2 bude to, čo vidíme, dostať do tzv. Priemyselnej podoby. Tie výmenníky sklenené budú nahradené kovovými, bude to mať kompaktný priemyselný tvar. Čiže krok 2 je, by som povedal, priemyselný prototyp z laboratórneho. Bude to väčšie zariadenie, ako v súčasnosti poznáme klimatizácie, a o koľko? Tá veľkosť, ja odhadujem pri kompaktnom tvare, že to bude asi dvoj až trojnásobne väčšie, čiže bude to bedňa. To, čo tú plochu vyžaduje, sú ale kolektory. Zariadenie, veľkosť zariadenia samotného nie je problém, ale teda potrebujem tú kolektorovú plochu. A čo sa týka tých vylepšení? No tak potom, ako sa zvládne samotná fyzika toho zariadenia, tak tie vylepšenia sú také, že plán je urobiť z toho Lego. Čiže každý komponent bude v rôznych veľkostiach, tak aby užívateľ si mohol ten stroj v podstate nakonfigurovať sám pre rôzne výkony a veľkosti.